Dobrý večer, do nás je Trapera, vítajte pri ďalšom videí a Stacky Lightu, čo dlho nebolo a ako si môžete všimnúť, má na sebe Quantum Armor skoro rozbitý, takže už dlho, no to je dlho, a veľa som nenatáčal, veľa som nič nerobil, ale tu som veľa spravil na môj svete, napríklad MFE, ktoré ťaha z dvoch, počkaj, idem ukázať. Tuto dvoch solárnych panelov, toto neviem stále na čo je. A ako pozerám, tak, takže sa ideme vyspinkať. Dobre, takže ešte čo by som ukázal. No, ukázal by som najprv tyto všelijaké blbosti, čo tu mám, údice. Našiel som indigo planty, potom tu mám, toto som myslím, že ukazoval, nový transformer mám tu a ešte tu by som mal mať niečo. Mám. Tu. Áno, tu mám všelijaké block of lead, copper block a coal block, čiže vidíte, že toho mám celkom dosť, konečne. A teraz si ukážeme hlavnú miestnosť, ktorú som chcel ukázať, ako môžete vidieť. Toto je z Nikolitu. Hej, z Nikolitu. A tram tarara. Takže ako môžete vidieť. Nemôžete vidieť? No, áno. Takže tu mám induction furnace, ktorá je napojená hore na to MFE. A tam prichádzajú ryby a potom teda, ktorí idú a sem do týchto barelov. Ako môžete vidieť, jedla máme dostatok. A tuto coal bloky, teda coal, vidíte, že coal mám tiež habadej. Je to z toho dôvodu, lebo ukážem. Takže. A ešte ako môžete vidieť, natáčam u seba doma. Takže asi tak. A teraz čo som chcel ukázať. Najprv ukážem tú fish farmu, ktorú som myslel, ktorú si myslím, že som ukazoval, ale je na styky. Na styky z toho dôvodu, že stykom mám plnú prdel. Nie ako naozaj, ale taký je. A z toho dôvodu kúrim stykmi, lebo produkujú viac EUčiek ako drevo, keď si to tak zoberete. Dobre, takže tuto ťa. Počkaj, to bude toto. Nie, ťa to z dola, sakra. Tak. Dobre. Takže. Dobre. Tuto máme Fisherov, dvoch dokonca. Tamto ťaha engina, tam je česta, z tej česty to ťaha tiež engina a potom to ide dlho cestou hentam a počkať, chcem vrátim to drevo. Tak a tuto vidíte tiež má solárny panel, ktorý tiež poháňa tie. Tuto mám tiež všelijaké blbosti a carbon plate, no to není až taká blbosť. Jablčka tam mám všelijaké takéto, ale teraz som chcel tento strom, ako môžete vidieť, tento strom zoťať a odtiaľ to mám uhlie, čiže no uhlie a je to z toho dôvodu, som tam drevo, ono mi to odtiaľ ťahá, ide to cez induction furnace a blablabla. Takže, hop. Oh. Dobre, takže toto si pozbieram, zase tu budem mať plnú ryb jablok. Oh. Je tu trošku bugnutý slime. Takže si toto pozbieram, asi už mám plný inventár za chvíľu. Ešte nie.
Našťastie, minule som mal plný inventár a ešte tu bolo polovica ďalšieho materiálu. Toto spravím veľmi jednoducho. Wunderbus. No. Týchto zavraždím drillom. Sekerov. Randované mi nič dúfam. Dobre, takže toto mám ešte nejaké jablčka a tak toto. Dobre, takže toto by sme mali asi všetko. A ja by som sa teraz vrhol do dokončovania domu. Takže, no, takže, zas takže. Spravím niekedy strih takže, ktoré som povedal vo videu. Toto nie. Patrí do iného odpadu. Sem. A ešte tu. Pre istotu si nabijem. Dobre, a ešte ukážem, kde ide. Tuto to je akože zamaskované a tak ďalej toto ide. Je to zrýchlené cez golden pipeky z toho dôvodu, lebo trvalo by to mŕte dlho, 4 roky, 599 miliónov minút. Kým by sa to dotrepalo do tej induction furnace a preto som to tam vlastne dal tak. Takže tu mám ďalší strom, na ten sa vykakám. Tuto, jak pozerám, mám rubber, ale nemám pri sebe pipe. Zabudol som, jak sa tomu všetko nadáva. Takže tuto si spapáme fajnové meso a... Ja potrebujem to drevo. Potrebujem drevo. Aspoň trošku. Dúfam, že to ešte nevyťahlo všetko. Uf. Takže budem potrebovať aspoň toto. Toto si zmeníme na toto. Dobre, a môžeme sa do toho pustiť. Takže... Tuto nemám nič, tuto nemám nič, tuto nemám... A mám rabre. Rabre, kde mám rabre? Tu všelijaké plány, takže... Takto sa mi to vidí, že keď budem mať dostatok surovín a dorobím si dom, tak spravím na budúci diel triedičku. Som zvedavý, ako to dopadne, ale... Ale som... No nič. A ešte potrebujem nejaké krajšie drevo, aby som nemal len jednofarebné poschodie. Marble. Tu mám jungle wood. Aspoň niekde. Tu piesok. Dobre, to bude za chvíľku. Takže budeme potrebovať veľa glasspanov a ja tu začnem stavať. Aby to bolo krajšie, tak každý roh. Zabudol som lopatu, kašľam na to už. Takže raz, dva, tri, štyri. To bude taká nadstavba, potom to ešte trošku vylepším.
No to trošku vylepším, bude to sice, no bude to určitě krajšie, aspoň podle mě, dobra. Ako to vidím, tak budem potrebovať viacej toho dreva, ale ono už asi nemá, možno, určite. Takto, aby to vypadalo, že to ide do zeme. Raz, dva, tri. Dobre. A teraz ešte tuto a tie solárne panely si budem musieť spraviť na boku a potrebujem branch na nich a potrebujem branch na nich. Takže mám branch tu. Však za to. No je to teda už jedno niečo. Tak. Ešte jedno sklo budem potrebovať, ale teraz je už tma, takže si laškame a vyspinkáme sa. A, dobre. Takže. Ja chcel som ísť pre drevo. A, so, a. Obidva už na červeno ťahajú. Takže toto dám sem. Mám 15 dreva, čo je síce pekné, ale strašne, strašne, strašne málo toho je. No, to vypadá krajšie, mne to nevypadá jak jedna drevená hovadina. Ešte tam potrebujem to tmavé drevo namiesto tohto normálneho jungle, alebo aké. No, to je normálne drevo. Takže nejako nájdem tie tmavé strony. Ale nie som rasista na to, pozor, hej. Tmavé myslené tmavé ako tmavé, nie tmavé ako tmavé. To má iný význam. A! Takže toto vidíme. Trošku problém. Dobre. Neviem prečo, ale auto update check. Rezmením nejlepším tábu. Co? Prečo tu nemám waypointy, by ma zaujímalo. Ale veľmi by ma to zaujímalo. Lebo ja som mal tu niekde elektráreň. Och. No. Dobre. Pozriem, či tu nemám kosti. Kosti, kosti. Ale vypadá to, že kosti nemám. A mám tu bombu. Takže to by na taký väčší stromček stačilo. Au, au. Ne, nebolo au. OK, takže som naspäť a mám drevo. Minul som všetky bone mily a hento sa mi tu nepáči toto. Takže takto. A mám ďalšie drevo. Jo.
Takže vypadá to tak, že by som to mohol dokončiť, ale len vypadá. A teraz spravím toto, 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 toto. A toto, toto, a toto, toto. Ne, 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 tak, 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 tak. Dva, tri, tak. Dobre, teraz budem potrebovať vrenč. To není ten vrenč. Potrebujem iný vrenč. Ten koprový vrenč, alebo bronzový, aký to je, neviem. Kde je? Kde je? Keď ho nenájdem, tak mu šláhnem. Takže dúfam, že keď vykopem krompáčom... Tak to nie. Akurát mám dva tie isté vrenče. Jak sa to ondievalo? Potrebujem tento, počkať. Ver si ma, ver. Bronz. Bronz dust. Aha, bronz dust, bronz dust, bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla, ale ak spravím bronz dust. Takže copper dust a tin dust. Kašľam na to a riskním to. Jo, dobré. Risk je zisk. Takže to len prezatiaľ budú tie. Toto tu. Dobre, zatiaľ to vypadá štýlovo. Úplne nahodno. Dobre. Takže dám si takto sklo do ruky. Joži zbáži, očal se plíži, Joži. Wow. Musím byť presne na milimeter presný. Alebo na juta meter. Asi. Takže toto by bolo. Takže vidím, že mi to nebude stačiť asi. Prečo? Takto plýtvať sklom? Tak, tak. Mohli by spraviť lepšie dávanie toho skla. Pokladanie. Presne tak. Tak.
Největší hovadina na tom je, že já skoro nič nevidím, když to tam dávám. Dobre. Teraz ešte dúfam, že to... Prosím, nech mi to vidieť, lebo keď mi bude chýbať jedno drevo, tak ja sa obysím. Jedno drevo mi chýba. Ok. Dobre. Takže ideme si pre jedno drevo, ale najprv sa vyspíme. Jedno drevo. To je... Kto... Aj, nebudem to komentovať radšej. Lebo tu ani jedno drevo nemám. Aspoň... Áno, dobre. Jej, máme 3, 3, do tretí se všetko dobré. Takže, no, nejde to krajšie, len ten vchod budem musieť posunúť, to je 1, 2, 4, 2, 4, 5. A keď to posuniem, tak bude takisto tam aj tam. Takže tam budem muset spravit dvere na pistón. Trikrát. Trikrát. Tri. Dva. Takže teraz by sa tu zišlo spraviť niečo také pekné. Takže ja sa rozhodnem, pretože... Že si tam dám blok of silver. Vedem si, čo sa dá robiť zo silveru. Silver ingot. Tak. Čo sa dá robiť? Dá sa spraviť silver ingot. Do silver ingotu sa dá spraviť silver ingot nugget. Ne, silver nugget. Sada spravi tata, sada spravi tata, sada spravi tata. Tak, dobro, tato sam sam. Machine filter. The fuck is this? Dobre. Blue alloy ingot, te budem potrebovať. Electro ingot, to asi tiež budem potrebovať. A toto. Takže. Ale mám tu ešte nejaké a všetky nepoužijem. Tak to spravím takto, nech. Na čo mám vrenč? Na čo mám range pri sebe?
to mi asi bude stačit. To bude stačit. Koľko je tam? 42 stakov. 43 stakov a tu je všade postak. Koľko mám ryb najviac? 27 stakov. No, to je málo. To je málo. Málo. Takže toto. Nepojde to ani presne rovno. Tak. A toto bude asi všetko, čo spravím z lapisu. Takže tuto budeme mať len taký pásik. Čo je totálne na hovno. Je to napad. A ešte tam musím niečo dať. Takže tam hodím. Máme z toho lapis blokov, tam hodím obsidian. Hop. Bolo ich 17. Ja nemám diamantový krompáč. Dúfam, že to pôjde drillom. Áno, ide to drillom. Tak, dobre. Takže musím pomaly, lebo strašne dlho to trvá tým drillom. Dobre, takže ja som naspäť. A laguje to. Dobre, nevadí, takže ja som sa práve vyspal a... Kde mám ryky, tam mám ryky. Takže ja som sa rozhodol, že ten samotný obsidian dám preč a spravím si tam z obsidiany, áno, presne, takto z obsidianových brikov tú strechu. Kou sa mi minie za chvíľu. Takže teraz. Hop. A toto nám... Ne, ešte jeden budem potrebovať. Ne, ono to vyšlo. Lol. A potrebujeme ešte dva coal bloky. Bžum. Dobre, takže ja zoberiem toto. A presne nám vyšla strecha, ešte nám zostali nejaké obsidian bricky. Spomenul som si na môjho kamaráta najlepšieho, ktorý staval veci len z brikov. Komunista. No takže taký komunista stál. Prepáč.
No a... Dobre, toto si sem odložím, toto si... No, počkaj. Toto musím dať medzi úrečka. Tak toto krajšie. Oh. Nejaký tým or. Tak to tam dáme, nech sa to tam macerátoruje. A... Dobre, budeme mať veľa cínu a teraz... Som sa chcel pozrieť, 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 áno, tak. Prečo mi nejdu tie baitpointy, som sa chcel toto. Rainbow, enable, render type, deadpoint, minimal options. A bit frequency na bla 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 bla. Nič. Minimal. Nič. Nič, to som teraz mal. Nič. Player animal, blah, blah, blah. Waypoints. Oni sa mi vymazali. Ne. Takže nastavím si aspoň sem. OK. A teraz idem kuknúť. No, zišlo by sa mi nejaké lietadlo alebo niečo, keby tu dali. Alebo aspoň nejaký zipline. Dúfam, že idem dobre. No, tuto si spoznávam jamu. Ale viem, že to bolo niekde tuto v rieti. Áno, tam, sopka. Spravil som si tam elektráreň na lávu. Takže som si tam spravil na lávu, na lávu. A teraz tu do rieti. Som sa skoro zabil. Takže dříví budem potřebovat. Takže dříví zobereme. No. Toto zoberem. Ja zabudol som povedať, s týmto sa dá, s tým minium, s tom sa dá meniť bloky, ale toto nejde. Toto nejde. Toto ide. Dajú sa s tým meniť skoro všetky bloky, ktoré sú vanilla Minecraft. A tuto je zase... Toto nechápem. Toto. Je tu voda a je tam až po bedrock, tam je proste len tak jednobloková jama. To dáva zmysel. Takže... Áno, tam tá červená hovadina. Nie je tá láva, ale... Tá druhá červená, tá tmavo-červená. No táto, presne. Ktoré je skoro plné. Takže... Je to spravené na pumpu.
generátor. Toto neviem spraviť, aby to išlo do obyd. A ja sa tu s tým serem, áno, stačí dať hore pipe. Oh god, nenapadlo ma to. Čo je toto? Diamond chest, obsidian chest. Ja vlastne som zabudol, ako si to vám ukázať, ako sa craftia tie obsidian bricky, takže stačí jeden brick a 4 obsidiany takto a máte 8 obsidian brickov. A bla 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 a tuto mám ešte tie flatboxy obyčajné. Dobre, takže sem si dám se uber ku elektráren ok. Tuto mám ešte nejakú lávu. Dúfam, že dlho sa to ešte nevyčerpalo. Tu som si spravil takéto schodíky a budem si sem musieť spraviť raily. Nejaké raily by som mal mať, keď som bol dole v baniach, dungeonov, alebo jak sa tomu nadáva. Takže. Dobre, takže dúfam, že sa vám tento diel páčil. Keď áno, dajte like. Keď nie, tak radšej nič. A keď sa vám veľmi páčil, tak dajte odber. Tak. Tschüss.